nemám čas a nemám dušu, ktorá by sa priatelila. Ak čakáte pozu slušnú, just sa zahrám na debila. Hoci som len malá slečna bez prachov a kontaktov, zo zásady budem priečná a nestavím na takt slov. Takže ahojte, ja by som vás rada pozvala na koncert do Serede. Teda nebude to môj koncert, ja tam budem vystupovať ako hudobná hostička a zahrám tam zo pár svojich pesniček, pokúsim sa vybrať nejaké vtipné, pretože to bude stand-up comedy a bude tam veľa komikov, tak aby som medzi nich trochu zapadla. Takže teším sa na vás.